Nedávno som držala v ruke záznam z registra trestov. Vodič si myslel, že ho nezastavia. Zastavili a skončil na 3 mesiace vo väzení. Myslíte si, že vás nikto nechytí, keď šoferujete bez vodičaku alebo počas zákazu? Omyl. Stačí zabudnutá smerovka. Polícia vás zastaví a za pár sekúnd si overí, čo potrebuje. Ak vodičak vôbec nemáte, alebo vám bol zadržaný, máte problém a poriadny. Pokuta od 300 do 1300 eur a zákaz šoferovania až na 5 rokov. Ale ak vám zákaz šoferovať vyslovil súd, je to iná liga. Dopúšťate sa marenia úradného rozhodnutia a vtedy už nejde len o peniaze. Riskujete, že si pôjdete sadnúť a nemyslím tým do auta. Takže ak chcete byť frajer a jazdiť bez papierov, skúste niečo iné. Väzenské oblečenie až také sexy nie je. Majte pekný deň.